OK, sorry, prerušilo sa nahrávanie, takže to točím znova. Takže, práve som robil poriadok v komore, traktor mám prenesený stade, už tam není, je tu, zakrytý plachtou a poďte sa ešte raz pozrieť tam, keď tam bude oco, tak pribehnem. Yes, stihol som prebehnúť, hojdačka, poupratoval som, dejam san. Kúsok to tu upratujem, môžete to vidieť, že to je veľa rozhádzaných vecí. Robil som si cajgel, som mal zlú dušu, tak som premenil a už sa mi to nechce robiť. Tu mám hojdačku a tam, ak vidíte, tak tam mám trojkolku moju obľúbenú. Idem si tam sadnúť. Tak to vyzerá. Má aj zvonček. Dejam san. Jej. Moje staré dvere z kúpeľky. Už mám nové. Nevadí. Neviem čo dodať. Dal som si kúpiť OK elektrodomy v Krtíši nový. Otvorili asi pred 3 dňami, 4. Tak som si bol kúpiť SD kartu 16 GB za 4,44. Mega cena. Tak som si ju hneď zobral. A takže už som ju mamka v mobile a už ju dávam na to, takže už telefón nebude mať zaplnený. Takže dejam, potom som si kúpil toto za 30 centov, je to dosť dobré. Mne sa to konkrétne páči. Aj keď je to kúsok kyslé. Máme nové rukavice. Na spracovanie hrdina. Nie na futbal. Na futbal mám svoje. Nie. OK, ja už nemám čo dodať. Tam mám vrtačku, tam sú moje cajgle. Svetlo. Kosačka. Tam je druhá kosačka. Dvere a ja sa s vami pre tentokrát ľúčim. A čusbus. Autobus.